Priatelia, neviem, či viete, ale nebolo to tak dávno, keď žil jeden úžasný človek. Volal sa Tomáš Baťa. A neviem, či viete, ale Tomáš v čase medzi prvou a druhou svetovou vojnou, kedy bola najväčšia kríza, bol to podnikateľ, nemal to ľahké v živote, prišiel z chudobnej rodiny, ale dokázal naštartovať obrovské firmy a dokázal zmeniť životnú úroveň v Čechách a na Slovensku. A jedna z vecí, čo urobil v začiatkoch, bola, že kúpil takéto lietadlo, bolo to podobné lietadlo, staršie, dvojplošník z armády z prvej svetovej vojny a začal lietať za hranice Čech do Indie, za oceán. A tento človek dokázal prepájať svet, dokázal vidieť víziu dopredu, dokázal stavať domčeky pre svojich zamestnancov, dokázal vytvoriť program štvoročný pre mladých mužov, ktorí mali 14 rokov a po 4 rokoch tohto štúdia dokázali viesť veľké fabriky, byť riaditeľa veľkých fabrík, 18-roční chalani. Dokázali ich naučiť disciplíne, manažmentu, účtovníctvu, jazykom. Dokázal z nich urobiť zodpovedných mužov, ktorí boli schopní viesť rodiny. Verím, že to, čo mení nás, ľudí, je naše myslenie, ako rozmýšľame, ako zmýšľame, aký sme v srdci. A Tomáš bol človek, ktorý sa nikdy nevzdával a mňa neskutočne inšpiroval. A je to môj absolútny vzor. A mnoho z princípov sme uplatnili aj v našej práci, v našom občianskom združení Metamorphosis, kde sme oslovili 70 000 mladých ľudí a mnohí sme mohli zmeniť život. A moje snívanie, priatelia, neskončilo a stále pokračuje. Ja snívam, aby to, čo Tomáš Baťa urobil pred 100 rokmi a ako menil svet, aby sa tá jeho myšlienka, tá mentalita pretavila do parlamentu, medzi Slovákov, viac k podnikateľom, k ľuďom z kultúry, aby sme mohli spoločne meniť Slovensko a k lepšiemu, aby sme mohli mať ten oheň, to je nastavenie myslenia, ako sa veci dajú a aby sme zobrali tú múdrosť a dali ju do praxe a vedeli sa spájať a vedeli naozaj poraziť to zlo, ktoré je okolo nás, tým dobrom, praktickým dobrom, ktoré sa vystiera k druhým a ktoré dokáže nájsť riešenie aj tam, kde ho ľudia, ktorí sú pesimisti, nenachádzajú. Takže priatelia, keď budete voliť KDH a mojich kolegov, ktorí sú tam aj s týmto myslením, verím, že neurobíte zle, ale že naopak pomôžete Slovensku, aby sa dostalo späť tam, kam patrí, do Európy, k vyspelým krajinám. A ja vás prosím, nevoľte len KDH, pridajte sa ku nám. Pridajte sa k zmene, ktorá môže zmeniť Slovensko k lepšiemu.